V tomto kroku si ukážeme kompletné vyrovnanie zárubne do vodováhy tak, aby nám sadlo krídlo dverí. Po osadení zárubne si ju prichytím týmito vymedzovacími zarážkami, aby mi nespadla zo stavebného otvoru. Zárubňa mi drží, ale použijem ešte špeciálne svorky vrchné, ktoré mi zárubňu pridržia, aj keď si tam osadím dvere. Toto sú špeciálne rohové svorky, ktoré slúžia na to, aby som si mohol zárubňu prichytiť o vrch múru a držala pevne aj bez zapenenia a mohol som si zavesiť dvere pred zapenením a vyskúšať, či dvere dobre sedia, či sa dobre zatvárajú, či všade dobre doliehajú ešte predtým, ako si zapením zárubňu. Svorku si takto uvoľním, aby som mal dostatok priestoru a túto časť svorky, ktorá má ísť na stenu, si dám takto úplne na doraz. Svorku môžem dať na rôzne miesta, buď na túto časť, alebo aj na túto časť. Závisí od toho, kde budete mať miesto, lebo niekde sa môže stať, že bude o stene malé, tak môžem dať tú svorku tu. Najprv úplne dám na doraz zárubne a prichytím ju ako prvé o zárubňu. Môžem ju dokrútiť a teraz touto vrchnou časťou si iba zaistím o vrchný múr. Robím s rozumom a citom, aby som tú zárubňu nevyhol a tá zárubňa teraz drží. Teraz sa pozriem, či som zárubňu osadil tak, že medzera na jednej aj na druhej strane je približná. Nemusí byť rovnaká. Vidím, že tu mám o niečo menšiu medzeru, tu mám väčšiu medzeru. Môžem si to nastaviť, uvoľniť si túto svorku. A touto svorkou, keď ju zakrútim, tak sa mi zárubňa kúsok posunie. Treba dávať pozor na to, že pokiaľ mám už túto svorku silno prichytenú, je potrebné ju mierne uvoľniť, aby zárubňa nebola skrútená. Opäť si svorku zatiahnem a dá sa povedať, že teraz je zárubňa viac menej v strede. Podstatné je to, že keď sa pozriem na zárubňu z pohľadovej strany, tak aj pravá, aj ľavá strana obložky musí prekrývať stavebný otvor. Skontrolujem to pohľadom, vidím, že zárubňa stavebný otvor bezpečne prekryla, je to takto v poriadku a môžem ísť ďalej a zárubňu dať hovorovo do vodováhy. Takže my ešte používame takú vychytávku. Mohlo by sa zdať, že montážne svorky budú stačiť. Áno, pri takejto úzkej zárubni by pravdepodobne stačili, ale ako náhle je zárubňa širšia, tak my používame ešte takéto dosky. Túto dosku si vložím na spodok zárubne, aby som zárubňu neuškrel a nepoškodil fóliu na zárubni alebo jej povrch. Použijem takéto plastové vymedzovacie koliky. Tento modrý kolík má 2 mm. Dosku by som štandardne dával z druhej strany, ale chcel som, aby ste to videli v zábere. Dosku dám tak, aby som si mohol založiť dvere a dvere zatvoriť, takže ju dám takto. Ďalej, aby neprekážala. Táto doska zabezpečí to, že nám drží uhol zárubne. To znamená, že zárubňa nebude skrútená. Táto vonkajšia časť alebo vnútorná časť zárubne nebude takto zošikmená a drží nám tá doska pekne uhol. Ono je to obzvlášť dôležité pri širšej zárubni a hlavne aj pri bezfalcových dverách. A keď sa vám to podarí takto vystrediť touto doskou, bude zárubňa pekne rovno a nebudete mať ani problém, keď budete zakladať pierko. To pierko bude tiež rovno a nebude vám ho potom hore v rohu otvárať. Teraz môžeme pristúpiť k tomu, aby sme zárubňu dali do vodováhy. Teraz si skontrolujeme zárubňu a nastavíme si ju správne podľa vodováhy. Začneme vrchom, priložím vodováhu na nadpražie,
a vidím, že by bolo dobré zárubňu kúsok pridvihnúť na pravej strane. Na to použijem takúto vymedzovaciu plastovú podložku. Biela farba má 1 mm. Zárubňu si pridvihnem a túto podložku vložím pod zárubňu tak, aby nevytrčala, lebo tú podložku tam treba nechať. Čiže úplne ju zasuniem. Môžem si pomôcť inou podložkou, aby sa mi ju podarilo úplne zasunúť. Tak. Teraz som si istý, že tá podložka nebude spod zárubne vytrčať. Opäť skontrolujeme vodováhou a vidíme, že máme zárubňu správne nastavenú, čo sa týka výšky. Teraz si ideme pozrieť vodováhou ostatné časti zárubne. Táto časť zárubne je správne v rovine. Pozrieme si ešte túto druhú časť zárubne, ale túto už v rovine nemám. Podľa vodováhy vidím, že spodok zárubne by mal ísť von asi tak o 3 mm. Tak to vyskúšame správnou podložkou a opäť priložíme vodováhu, aby sme vedeli, či sa nám to podarilo zrovnať do roviny. Takže teraz použijeme na oddialenie zárubne od múru 2 vymedzovacie plastové podložky. Mohli by sme použiť aj jednu, ale ak dáme 2, tak sa nám budú ľahšie vyťahovať, aby sme nepoškodili záruby. Zárubne si oddialíme od múru, vložíme tam tieto 2 podložky tak, aby sme ich vedeli vybrať. Tieto podložky je nutné po zapenení a vytvrdnutí zárubne vybrať. Zárubne pritlačíme a skontrolujeme vodováhou, či nám toto oddialenie zárubne prinieslo želaný výsledok. Teraz skontrolujeme, či máme zárubňu v rovine. Je v rovine. Ešte si skontrolujeme, či nemáme zárubňu zo šikma. Priložíme vodováhu na bočnú časť zárubne. Môžeme skúsiť aj na vnútornú. A vidím, že spodok zárubne by mal ísť viac doľava. Overím si to ešte aj na druhej strane. Aj na druhej strane vidím, že spodok zárubne by mal ísť mierne doľava. To docielim tým, že si nastavím správnu vzdialenosť medzi zárubňou a stenou touto vymedzovacou svorkou. Ak idem nastavovať túto stranu, je dôležité pozrieť sa, či mám druhú stranu vymedzovacej svorky nastavenú úplne na doraz zárubne. Teraz môžem nastavovať protiľahlú stranu, vykrúcam vymedzovaciu svorku a keď začnem vykrúcať svorku ďalej, tak mi bude zárubňu postupne odsúvať. To bude asi stačiť. Je nutné to premerať hneď vodováhou. Opäť pozriem na vodováhu, ešte kúsok a opäť skontrolujem na vodováhe. Teraz je to správne, kontrolujem druhú stranu, je to v poriadku. Je dôležité sa pozrieť, či nenastáva pnutie zárubne. Ako v tomto prípade mierne pnutie je preto, lebo v strede som mal zárubňu už prichytenú aj na jednej, aj na druhej strane a na silu som odtiahol tento roh. Teraz si túto svorku strednú uvoľním. Kontrolujem vodováhou, či sa mi zárubňa zrovnala. Zárubňa je teraz správne nastavená. Je nutné urobiť ešte záverečné overenie vodováhu. Predtým však zárubňu na všetkých miestach dostatočne vymedzím týmito vymedzovacími zarážkami, tak aby držala aj pri zapeňovaní. Všetko robím s citom, nerobím to úplne silou, aby som ju nevyhol, ale zase dostatočne na to, aby tá zárubňa držala a nehýbala sa mi. My používame taký postup, že predtým ako zárubňu zapeníme, ešte si osadíme krydlo dverí a vyskúšame funkčnosť krídla. Jednoduchšie je zapeniť ju rovno, ale môže sa stať, že bude mať krydlo odchýlku, ktorá je v tolerancii podľa normy a nemuselo by úplne správne doliehať.